Tvojmu kordu sa nechce z diery? Vyťahni ho za uši, ale rýchlo! Lebo skôr sa ti zazdá. Ten môj ti popri ušiach zahvízda. Som pripravený! Nie, milý Merkucio, kordu posví! Mizerní darebáci! A čo vy? Nestúďte a pomôžte! Aj mne pomôžte! Tomáš, podlý brat! Istropolitana projekt. Medzinárodný festival divadelných škôl. 21. až 25. júna v bratislavských divadlách. Bude to masakér. Milý môj, vidím pračičku máš v dlani. Je pomohol ti do nebeskej brány. Egoista. A nenechaj